25. júna sa v areáli hotela Lesák nad Tajovom stretla široká lesnícka verejnosť a pozvaní hostia, aby preverili vedomosti a schopnosti našich lesníkov, horárov. Celoslovenská súťaž Najhorár Memoriál Jozefa Dekréta Matejovie sa tohto roku konala už po 6. krát. Disciplín je teda 5, ale družstiev je 32. 27 je štátnych lesov a 5 družstiev je z iných organizácií. No disciplíny, čo spočíva v disciplínach. Je to 5 disciplín. Prvá disciplína je poľovníctvo, ktorá spočíva v prerezaní polena, aby sa ten strelec trošku zadýchal, aby mal nepravidelný tep a potom ide strieľať, aby sme to trošku sťažili. Druhá disciplína je ťažba dreva, ktorá spočíva v odhade hrby dreva, čiže okulárne musí odhadnúť súťažiaci, koľko je tam kubíkov dreva. Následne na ďalšej hromade musí to drevo odmeriať a vypísať dopravný lístok, čiže preukaz o pôvode dreva. Ďalšou disciplínou je ochrana lesa, ktorá spočíva v montáži Tysonovho lapáku, to znamená, že zbíja sa drevený rám a osadzuje sa lapač na podkorníka z umelej hmoty. Všetky disciplíny prebiehajú na čas. Ďalšou disciplínou je pestovanie lesa, ktoré spočíva v zasadení a v kvalite sadenia lesnej sadeničky. A poslednou disciplínou, 5. disciplínou je súťaž OBP, kde súťažiaci si vyťahujú 3 otázky z bezpečnosti práce a zároveň hádžu obojstrannou sekerou na cieľ, kde sa im potom získané body zrátajú. Súťažiť sa naozaj oplatilo. Pre víťazov, jednotlivcov, ako aj družstvá boli pripravené hodnotné ceny. Víťaz dostáva motorovú pílu v jednotlivcoch a ďalšie ceny od ďalších firiem, ktoré nebudem menovať momentálne. Sú to ďalekohľady a rôzne veci praktické, ktoré sa horárom zídu. Víťazné družstvo získava vyžinače, elektrické motorové vyžinače a ďalšie hodnotné ceny. My považujeme túto akciu za jednu z 3 najdôležitejších akcií na Slovensku v oblasti lesníctva. Sú to lesnícke dni, deň stromu a Najhorár. Naším záujmom je, keďže ja teda zastupujem ministerstvo pôdohospodárstva, aby sa na tomto podujatí zúčastňovali nielen štátni, ale aj neštátni lesníci. Prvé lastovičky už sú k dispozícii, lebo okrem štátnych lesov sú tu aj vojenské lesy, štátne lesy TANAPu, je tu vysoká škola, ale sú tu aj 2 súkromné subjekty alebo neštátne subjekty z oblasti mestských lesov. Veľmi rád by som niekedy videl, možno už v budúcom ročníku, aby si sily merali štátni a neštátni lesníci, aby sa vzájomne posilňovali a videli, že obidvaja robia dobré lesníctvo, že sú profesionáli, aby sme verejnosti vysielali signály, že o lesy na Slovensku sa starajú odborníci. To je náš cieľ. Najväčší význam tejto akcie ja vidím v tom, že sa stretnú zamestnanci štátneho podniku na takej neformálnej akcii a zároveň si zmerajú aj síly v odbornej problematike, ktorú na príslušných odštepných závodoch sami vykonávajú a kontrolujú.